Takže v tomto videu prepočítam vzorovo dva príklady. Prvý bude na logaritmy, druhý bude na odmocnenú, tak vlastne úpravu na exponent v tvare zlomku. A potom sa pozrieme na presnejšie dovysvetlenie týchto pravidel, ktoré som tu spísal hore. Čiže na pravidlá na prácu s exponenciálmi, na pravidlá na prácu s logaritmami, ako vlastne z prvých vyplývajú druhé. A takisto som ešte chcel urobiť poznámku. Na prvom cviku som nespomenul toto pravidlo. Teda toto som spomenul, ale toto druhé, čo je vlastne zase aplikácia tohto pravidla, to sa dá prepísať na logaritmy, to si tiež ukážeme ako bonus v tomto videu. Avšak toto pravidlo, keď máme v logaritme nejakú mocninu, je dôsledkom toho, že tá mocnina je opakované násobenie, čiže vieme použiť vlastne pravidlo pre súčin v logaritme, rozpísať to na súčet viacerých členov a tých členov je tam presne to, že na koľku to umocňujeme, takže sa to dá zapísať iba ako násobenie konštantov. To je ešte poznámka. Dá sa samozrejme to rozložiť viacero týchto pravidel, ale ešte by som mal toto pravidlo zmieniť. Dobre, poďme na príklad. Čiže máme takúto, nechám tu tie pravidlá ešte, aby ich bolo vidieť. Máme takúto rovnicu, naľavo sú dva logaritmy, napravo jeden, všetky sú prirodzené, takže máme rovnaký základ logaritmu, to je super, konkrétne e. No a čo potrebujeme spraviť, je spojiť logaritmy na ľavej strane do jedného logaritmu. Na to použijeme pravidlo prvé, tu napravo hore, takže vieme to prepísať. Súčet logaritmov je logaritmus súčinu, čiže bude to jeden logaritmus, a dnuka v zátvorke bude súčin 2x minus 3, čiže vnútra prvého logaritmu, krát 3x, čo je vnútro druhého logaritmu. Pravú stranu iba opíšem. Teraz vieme toto upraviť, ale dôležité je to, že na ľavej a na pravej strane je čisto iba osamostatný logaritmus, takže musia sa rovnať vnútra logaritmov. Respektíve, ak by sme chceli byť úplne ako precízny, použijeme ekvivalentnú úpravu, alebo teda obe strany budú e na niečo, e na vlastne celú tú stranu rovnice. To potom podľa týchto tu inverzných pravidiel vlastne sa zožere exponenciála a logaritmus, keďže sú to inverzné funkcie. Čiže ak porovnám vnútra, dostávam 2x minus 3, 3x sa rovná 8x minus 12. No a v tomto momente už je to rovnica bez logaritmov alebo bez exponenciálu. Čiže už sme si to zjednodušili, teraz už ide o to len dopočítať túto rovnicu. Táto rovnica bude kvadratická, keďže vidíme, že tu na je x násobí s to ďalším xom. Čiže keď roznásobím tú zátvorku, tak tam zostanem 6x na druhu. Takže je tam ten člen na druhu, tá rovnica je kvadratická, bude to treba riešiť ako kvadratickú rovnicu. Druhý člen po roznásobení zátvorky je minus 3x3, čiže 9x. Napravo zostane 8x minus 12. To si prepíšem všetko na jednu stranu, čiže 6x na druhu. Minus 9 minus 8 bude minus 17 a ešte plus 12. To sa rovná 0. Čiže teraz ľavá strana je klasická kvadratická rovnica a má sa rovnať 0. Hľadám korene ako chcem. Tu keby sme to riešili, môžeme to škálovať šeskou, čiže potrebujeme vybrať šesku pre zátvorky, ale tu budeme pracovať s pomerne nejakým nepekným číslom. Takže pôjdem asi skôr cez diskriminant. To som vlastne ešte ani neukazoval, takže ale určite poznáte diskriminant. Čiže diskriminant bude b na druhu minus 4ac, b je minus 17, čiže minus 17 na druhu, minus 4 krát a je 6 a c je 12. Dobre, teraz 17 na druhu je 289 a toto by malo byť 288. Takže diskriminant dostaneme 1, to je super. Čiže odmocnenie z diskriminantu bude tiež 1, to je paráda. Korene tejto rovnice budú x1 a 2,
budú minus b, čiže b je minus 17, takže to bude plus 17, plus minus odmocnina z diskriminantu, čiže odmocnina z 1, deleno 2x a 2x6. To sa rozdelí na dve riešenia. Prvé bude teda 17 plus 1, to je 18, deleno 2x6 je 12, 18 12 sú 3 polovice. A druhé bude 16 12 a to sú 4 tretiny. Dobre, čiže to by mali byť tieto riešenia. Avšak musíme sa ešte zamyslieť na jednu dôležitou vecou, ktorú som tiež nespomenul poriadne na cvičení. Na druhom som na tomu robil poznámku, ale každopádne, keď máme logaritmus, tak logaritmus má nejaký definičný obor. A k definičným oborom sme sa už nestihli poriadne dostať, ale pri logaritme je dôležité, aby sme do neho nedosadili záporné číslo a takisto nulu. Hej, nula nemôže byť dosadená do logaritmu. Prečo? Lebo logaritmus je otázka, na koľko mám umocniť základ, keď je to prirodzený, tak je to ečko. Čiže na koľko mám umocniť ečko, aby som dostal nulu. No ale to nie je možné. Prečo to nie je možné? Takže keď zoberiem ečko, alebo zoberiem nejaké iné číslo, dajme si, že dekadický logaritmus, aby to bolo prirodzenejšie. 10, tak keď to umocním na druhú, tak dostanem 100. Ja dostanem nejaké veľké číslo. Čím na väčšie číslo budem umocňovať, tým viacej dostanem. Ak umocním desiatku na nulu, dostanem 1. Hocičo na nulu tu je 1. A ak budem umocňovať na záporné číslo, na minus prvú, tak je to vlastne preklopenie. Čiže to je ako 1/10. 1/10 je 0,1. Takto by som mohol proste umocňovať na, ja neviem, na minus 100, čo to bude znamenať, že to je 1/10 na 100. Hej, a 10 na 100 je jednotka a proste 100 nul. Strašne veľa nul. Hej, ale čo to bude? Prepísané desatiny je nejaké 0,0000000, strašne veľa nul a niekde potom jednotka. Hej, na 100 desatinom mieste. Lenže problém je, že nikdy takto sa to bude limitne blížiť, čím bude viacej záporné číslo ku nule, ale nikto tú nulu nedosiahne a už vôbec nie je záporné číslo. Takže do logaritmu nemôžeme dosadiť záporné číslo, lebo odpoveď by neexistovala. Neexistuje také číslo, na ktoré musím umocniť ten základ, aby som dostal nulu alebo dokonca záporné číslo. Hej, čiže čo my budeme potrebovať spočítať je definičný obor týchto členov. A toto zmážem. A jediná teda podmienka pri logaritme je, aby to vnútro v tom logaritme bolo väčšie ako 0. Čiže si spočítame definičný obor. Tak dostaneme 3 podmienky. Prvá je, že teda 2x minus 3 má byť väčšie ako 0, čiže prvý logaritmus, druhá je, že 3x má byť väčšie ako 0, druhý logaritmus a tretie má byť 8x minus 12 je väčšie ako 0, to je tretí logaritmus. Hej, po dopočítaní prvé bude, že 2x je väčšie ako 3, takže 2x je, x je väčšie ako 3 polovice. Takto. A druhé bude, to je hneď vidno, že x je väčšie ako 0. A tretie bude, že 8x minus 12, čiže 8x je väčšie ako 12. Podelím osmičkou, x je väčšie ako 12 osmín. A 12 osmín je tiež 3 polovice. Delím štvorkou. Takže tá stredná podmienka vlastne nie je ako dôležitá, pretože ak je niečo väčšie ako 3 polovice, určite to je väčšie ako 0. A tieto dve podmienky sú identické. Z toho vyplýva definičný obor, že x musí byť väčšie ako 3 polovice, takže definičný obor bude, že x je od 3 polovíc až do nekonečna. No ale keď sa pozriem naspäť na moje riešenia, tak obe sú menšie. Hej? Alebo respektíve 3 polovice už akurát nie sú v definičnom obore, lebo musí to byť väčšie ako 3 polovice. 3 polovice ešte tam nepatria. A 4 tretiny to je menej ako 3 polovice. To znamená, že táto rovnica nemá žiadne riešenie. Hej? To je dôležité. Z toho vyplýva,
rovnica nemá riešenie. To je záver tejto úlohy. Pretože tie riešenia síce nám nejaké vyšli, ale to sú riešenia tejto rovnice. Táto rovnica má riešenie, ale tie riešenia nemusia byť riešenia tej pôvodnej rovnice. My sme urobili problém nastáva v tejto inverznej funkcii, že vlastne pri tej inverznej funkcii je práve tá podmienka toho, že keď to odlogaritmujeme, musíme si dávať ten pozor, že tie zátvorky vlastne, alebo tie vnútra logaritmov musia byť proste kladné, kladné čísla, aj väčšie ako 0. Čiže po prepise rovnice môžeme dostať výsledky, ktoré proste nie sú výsledkami pôvodnej rovnice. Čiže na to si treba dať pozor. Dobre, to je prvý príklad. Druhý príklad mám tu na nižšie. Posuniem hore, mal by sa to zmestiť. Tento príklad je na exponenciály, takže sú tam nejaké náhodné odmocniny. Čo s tým? Prvé, hneď vždycky kontrolka 64. 64 je nejaká mocnina. Konkrétne naľavo mám štvorku ako základ. Tak bolo by veľmi fajn si urobiť tú štvorku aj na pravo základ. A zhodou okolností 64 naozaj je mocninou štvorky. Prípadne mohli by sme to prepísať, takže aj túto štvorku prepíšeme na dvojku, lebo vidím hneď kontrolka, štvorka je mocnina dvojky. A potom aj toto prepíšem na mocninu dvojky, ale keďže je tam štvorka, môžem to rovno prepísať na mocninu štvorky. Takže dostane tu štvrtá odmocnina a 64 je 4 na tretiu. Je to 4x4 je 16, krát 4 je 64. No a teraz, čo budem potrebovať, je využiť pravidlo toto tu, kedy sa dá odmocnina prepísať na exponent v tvare zlomku. Čiže to, čo je, ja ho tu radšej ešte nakopírujem, aby sme ho mali hneď po ruke. Takže to, že koľká odmocnenia to je, tak to skončí v menovateli a to, čo je predtým ako exponent, to bude v čítateli. Takže na tej ľavej strane, tam je to komplikovanejšie, ale princíp je rovnaký. Štyrka je základ. Takže budeme mať jednu štyrku, tá bude umocnená na exponent. Odmocnenie je 2x plus prvá, takže menovateľ je 2x plus 1. A mocnina bola x plus, pardon, tu je chyba, tu má byť x plus 8. Čiže tu máme x plus 8, nie x plus x, takže x plus 8 bude v čítateli. X plus 8. Dobre, no a čo bude napravo? Úplne tu na táto strana, čiže tu bola štvorka, to bude znova základ. Super, máme rovnaké základy, to bol ten cieľ. Exponent zase bude zlomok. A teraz nemusí byť taký dlhý ten zlomok, pretože v menovateli je štvorka, to bola trojka odmocnina a v čítateli je trojka. Čiže to 4 na 3 štvrtiny. Teraz tým, že máme rovnaké základy, tak môžeme porovnať exponenty, alebo ak chceme presne, robíme ekvivalentnú úpravu logaritmu so základom 4. Na obidve strany. Ten logaritmus, ten základ 4 sa zje s tou štyrkou v základe tej exponenciály. Takže čo z toho dostaneme? Je x plus 8 deleno 2x plus 1 sa rovná 3 štvrtiny. No a to potrebujeme doriešiť, takže toto je vlastne by mala byť lineárna rovnica, takže to nemalo byť nič zložité. 2x plus 1 dáme na druhú stranu, x plus 8, a to budú 3 štvrtiny krát 2x plus 3 štvrtiny krát 1. X dáme k sebe, asi ich dám doprava, čiže vľavo zostane osmička a k nej prídu tie 3 štvrtiny, 8 minus 3 štvrtiny a vpravo dvojka sa skráti so štvorkou, čiže tu budú 3 polovice x a ešte to x z ľavej strany stadiaľ to prejde sem. Čiže po úprave 8 bude, 8 je 32 štvrtín, čiže tu nám bude 32 štvrtín minus 3 je 29 štvrtín
a 3 polovice x minus x je 1 polovica x. Takže ešte vynásobíme dvojkou a dostaneme, že x sa rovná 29 polovíc. Trošku nesympatický výsledok, ale v pohode je to zlomok. Hej, tu pri týchto rovnicách nie je žiadna podmienka na, lebo toto tu vnútro bude vždycky kladné, hej, 4 na hocičo, alebo teda, no nemôže, bude to vždycky kladné, nemôže to byť ani 0. Podobne ako tu sme vlastne určovali sme tu mocnili tú desiatku, výsledok musí byť vždycky kladný, takže pod odmocninou kladné číslo, to je v pohode. A hej, tu na síce nám vyjde vlastne toto do zlomku, čo áno, to je problém. Nultá odmocnina nedáva úplne zmysel, takže tu by bola podmienka, že x sa nesmie rovnať minus 1 polovice, ale vidíme, že nám vyšlo niečo iné, takže je to v pohode. Hej, tento výsledok je validný, na rozdiel od toho predtým. Obecne v tých logaritmických rovniciach bývajú väčšie problémy, tam sú to celé intervaly, ktoré musíme vyhadzovať. Tu je problém v jednom čísle. Čiže tento výsledok je v pohode. Dobre, no a teraz ešte si ako bonus dáme do vysvetlenia týchto vzťahov. Takže ja asi to celé si skopírujem a pôjdeme na ďalšiu stránku. Hej. Dobre, rozmýšľam vlastne, nakoľko to je vidieť, tu nás je oseknutá táto časť a to tam budem musieť nejak pridať. Pôjdeme na ďalšiu stránku. Čiže tu sú pravidlá. No a čo teda je našim cieľom, je, ak veríme tým prvým pravidlám, dokázať tie druhé. A to sa dá v pohode, pretože čo je jediný krok, ktorý urobíme, je, že tu namiesto toho u a v dosadíme práve a na b, tu a na c. Tu vidíme, že tu máme nejaký súčin dvoch čísel u a v, ale nám je jedno, aké sú to čísla, to sú proste nejaké ľubovoľné čísla, takže namiesto tých u a v môžeme povedať, že je to a na b, tu a na c. Je to proste ekvivalentné. Čiže, lebo a na b tu nám dá rovnako ľubovoľné číslo ako proste ľubovoľné číslo u. Takže my by sme chceli ukázať tento vzťah, že sa sem prekopírujem. Ešte raz. Tak. Sem. S tým, že vieme, že ten prvý vzťah platí, lebo tomu veríme, proste to dáva celkom logiku. No a rozpisom definície mocniny. No a teraz chcel by som ukázať, že platí toto. My si povieme, že u bude a na b tu a v bude a na c tu. Sú proste rovnako obecné tvary. A prečo to robíme? Lebo presne v tomto súčine, teraz keď to dosadím, logaritmus a, dostanem a na b tu krát a na c tu. No a to je presne to, čo je v tom pravidle pre exponenciály, takže ho vieme nejako využiť. Našim cieľom je využiť toto pravidlo a na základe neho ukázať, že toto druhé pravidlo platí. Dobre, čiže čo spravíme, využijeme teda to pravidlo. Takže to bude logaritmus za kolom a na a b plus c. A teraz urobíme takú vec, že ten logaritmus a exponenciál sa navzájom zožerú. Vlastne vzniknú tu dve inverzné funkcie. Vidíme, že platí toto tu, čiže v našom prípade to x je to b plus c. Takže logaritmus a exponenciál sa zožerú a zostane tu iba b plus c. Okay. No a čo bude na ľavej strane? Tak na ľavej strane bude ten prepis tej ľavej strany, ale znova namiesto u dosadím a na b tu. A namiesto b dosadím a na c tu. A viem tu robiť úplne znova tie isté pravidlá s inverznou funkciou, že zožerie sa mi logaritmus a exponenciál a z tohto prvého zostane
b, ten exponent, a v druhom je exponent c, takže ten tam ostane. Takže medzi tým je plus, na ľavej strane b plus c, na pravej strane b plus c. Vidíme, že to platí. Úplne analogicky by to fungovalo pre mínusko. To je to isté, to ani nebudem sa s tým zdržovať. Čo je zaujímavejšie, je toto pravidlo. Čiže ak tam násobíme, ktoré vlastne už je dokázané tým, že tu je napísaný, tu je vlastne napísaný ten prepis na využitie toho prvého pravidla na násobenie, ale robím to ešte raz trošku inak. Takže dám si ho sem. A chceli by sme to dokázať. Dáme si zatiaľ otáznik. Znova viem napísať účko ako nejaké A na B. A po dosadení na ľavej strane dostanem, že to je A na B a to celé na C. A na pravej strane dostanem, že to je C krát logaritmus A z A na B. Ľavá strana opäť. Inverzné funkcie sa zjedia. Logaritmus exponenciála. Zostane tam iba čisto b z tohto člena. Toto je čisto b. No a čo je na pravej strane, na ľavej strane, je práve to pravidlo, ktoré je tu. Čiže postupné mocnenie na sebe znamená súčin v exponente. Hej, tu nahore. Čiže, to nejak tak, aby to bolo vidieť obe. Táto strana, tak tu zostane logaritmus Ačka so základom A z A na B krát C. Čomu to je rovné? Tak znova, inverzná funkcia zožerú sa, zostane exponent B krát C a vidíme porovnaním B krát C, C krát B je to isté, takže to platí. Takže to je len taká jednoduchá úvaha, ako vlastne ukázať ekvivalenciu medzi prvou sadou pravidel a druhou sadou pravidel. Tak. Základom je to, že číslo U, tým, že je ľubovoľné, môžem napísať v takomto tvare a ničomu tomu neoškodím, pretože Bčko je tiež ľubovoľné číslo. Dobre. Tak to je všetko. Tieto príklady sú teda hlavné z dneška. Nejaké podobné by sa mali vyskytnúť na miniteste. Prípadne si pozrite ešte z tabul, čo všetko sme robili. A možno si prepočítajte nejaké ďalšie z DU, lebo je celkom dosť tých typov. Aj to cvičko bolo pomerne hektické, takže držím palce na najbližšom miniteste a budeme pokračovať na cviku potom už s limitami po miniteste. Všetko, koniec.